čo taký, u nás napríklad v našej doline je dosť starších ľudí a tam, ja neviem, ja by som tam zase privítala, keby tam bolo ako vola, kedy bola, čistiareň, alebo aj práčovňa. Viete tú dolinu nám povedať konkrétne, ktorá to je? Hamre. Takže momentálne len čo ma napadlo, lebo takto neviem, takej rýchlosti, nič také. Takže to by ako bolo asi dobre. Taký. Obuvníctvo, lebo náhodou niekto potrebuje obuv a nemusí chodiť kvôli tomu do Žarnovice autobusom. Ja tu nebývam, ale nejaké obchody alebo tak. Takže obchody s oblečením, niečo také? A ty? Obchody s oblečením. No jasne. Služby ako také práčovňa, čistiareň, obuvník sú komerčné služby. Treba si to uvedomiť. Všetky komerčné služby, ktoré sú, sa musia uživiť. Nie je mysliteľné, aby obec suplovala všetky veci, ktoré by obyvateľ chcel, čo sú napríklad obuvník, čistiareň, pretože bolo to v období, keď práčovňa. Práčovňa boli vtedy, keď neboli bežné doma práčky. Čistiareň verím, len som sa aj informoval o nejakej čistiarni, ktorá najbližšie, pokiaľ ja viem, je v Žiari nad Hronom. V Žiari nad Hronom majú problém s nejakými prežitím a neviem si to technicky predstaviť aj finančne, že by obec zriadila čistiareň alebo práčovňu alebo obuvníka, zberňu, ale len na komerčnom spôsobe. Takže obec nemôže vytvárať nejakú stratu alebo suplovať súkromnícke služby, ktoré by teoreticky mal robiť podnikateľ. Viem si predstaviť jedine s tým spôsobom, že bola by tu nejaká zberňa, ale obuvník ako taký, alebo čistiareň by jednoducho tu neprežila, pretože aj mestá niektoré nemajú tieto služby a nevedia to zabezpečiť z týchto dôvodov. No a keď už ste teda zisťovali ako obec, že teda najbližšie je tá čistiareň v Žiari, tak neboli by ochotní, treba nemajú nejakú zvážkovú činnosť, že by chodili raz za, ja neviem, týždeň zriadiť aspoň nejakú zberňu. Myslím, že obec by to našla nejaký priestor, možno nejakú garáž, kde by si to raz za týždeň zdvihli. Nemôže sa to zberať v garáži a už dostupnosť, tie vzdialenosti, treba si uvedomiť, že kedysi Žiar bol akože teoreticky ďaleko, teraz za 15 minút ste Žiari nad Hronom. Neviem si to predstaviť technicky, pretože aj my sa musíme správať, musíme narábať s majetkom obce tak, aby nebol stratový. A si myslím, že na túto tému, poviem pravdu, sme neuvažovali s nimi, nerozprávali sa, pretože priestory, ktoré máme, by museli byť zabezpečené a tiež musíte toho človeka, ktorý len zberá to prádlo, tam by mal byť. A nejednú priestor taký máme, ale neviem, či by bol ozaj taký záujem, pretože bol tu obuvník a on nebol schopný na seba zarobiť. Ako fyzicky tu mal prevádzku? No, dávnejšie tu mal prevádzku, taký starý pán, aj teraz, ktorý vlastne takisto pri terajšom čerte chodili obuvníci a jeden z tých pánov ešte donedávna žil a povedal, že v dnešnej dobe pri cenách obuvi ako takej málo kto si už dáva opravovať obuv, pretože tá oprava je niekedy drahšia ako nové topánky. Takže. A to pravdepodobne platí potom aj o čistiarni a tak ďalej. Dneska už má každý pračku. Čistiareň ani nie, to by som nepovedal, pretože sú ľudia, ktorí majú aj hodnotnejšie kabáty, kožuchy a také, tak tie sú potrebné.
čistiarni, čo vlastne v tej čistiarni som sa bavil, ale ozaj tie už bežné veci, ako čo sa robili práčovne, tak to už ani vo väčších mestách neexistuje. Mm-hmm. No a plus ešte povedzme si, že koľko priemerná domácnosť krát ročne potrebuje čistiareň, možno raz za rok, hej, niečo si dať očistiť, takže... Niekedy raz, za dva roky, raz za rok, ale väčšinou sú už tie ošatenie také, ktoré sa dajú bežne doma prať. Málo kto má už také, sú, neviem, že nemajú kabáty, ako som už spomínal, ale s pani, ktorý som komunikoval v čistiarni, majú problém s týmto uživením sa aj v Žiari nad Hronom. Nie je to, že v obci odrušáme. Rozdiel by bol, keby obec ako taká bola spádovou obcou pre ďalšie obce, kde by bolo to možné, ale to bohužiaľ my nie sme.